Takže čaute ľudia, dneska vás vítam v novom videu. Dneska si rozoberieme trade, ktorý som dneska bral. Pekne vyšiel, som s ním vážne, že spokojný. Pozrieme si tu, lebo tam som už... Hej. Taký som. Dobre, rozoberieme si ho kúsok po kúsku, aby ste chápali, že kvôli čomu som ho ja bral. Dobre, kašlem na to. Dobre, nejako cca takto. Ideme z dola a vytvárame akýsi range. Z takto rangeu, keď ide z dola range, hej, tak ideme hore proste. Hej. Keď ideme z dola, cena konsoliduje a raz sa pretrhne presne tu a ideme hore. Mám rád také patterny a potom zase naopak, keď ideme z hora nadol, tak zase cena konsoliduje na mieste a pretne sa a ideme dole. Také setupy sú najlepšie a na zlate sa to dosť veľakrát vyskytuje. Čo ja viem, čo robí už zlato, lebo zlato neobchodujem mesiac, alebo deň, alebo týždeň, obchodujem ho oveľa viac. Mám to takto naznačené, hej. Už od rána som vedel, že už od rána sa toto už vytváralo, alebo keď si pozrieme jedna high, tak toto pekne máme. Ešte sa ani nepretrhlo, takže môžeme čakať nejaký zas potenciálny trade úplne hore sem, uvidíme. Čo som chcel dělat? Že ja som chcel, aby sme išli vybrať tento gap, čo bol tu, sa nám pekne vybral a odtiaľ, jak sa zatvorila táto posledná sviečka, táto zelená sviečka, jak sa zatvorila, a dôležitá vec, hej, mala sa zatvoriť nad týmto gapom, nie pod tým. Keby sa zatvorila pod tým, tak už by sa mohla cena zmeniť a mohli by sme ísť dole. Ale pekne sa zatvorila nad tým, takže ja som vstupoval. Kde to sviečka? To bolo spod to low. Tu je low. Hej, tu je low. Nie tu už. No tak, to bol spod tým low a take profitovať túto zónu. Takže úplne nádherne to vyšlo. Takže úplne krásny trade okolo
160 pips. Nie, to je 160 myslím, nie, 16, neviem. No, okolo 16 pips, hej. A $160. Dobre, už to necháme tak. A takže som rád, veľmi pekne to vyšlo. Tento trade bol očakávaný už hneď od rána. Takže super, takže tak. Bolo teda vybrať. OK. Takže pre toto video by to bolo asi zatiaľ všetko, takže zatiaľ čaute.